Príjemný dobrý večer, vážení priatelia. Toto je vianočné želanie od nás pre vás. Plameni sviečky, nech horí nádej tichá, že navždy odíde už nenávisť a pýcha. Aj v zamrznutom kroku nech je túžba pre krok vpred, že môžeme si prijať trochu krajší svet. Každé ligotavé svetielko môže žiariť v nás, len otvorme srdce pre túžob čas. Nech láska horí a túžba žiari, v čase zázrakov nech nikdy nie sme sami. Nech dobrá je viac a nádej rastie, nech každý nájde v svojom srdci šťastie. Každá snehová vločka, čo sa v rukách ticho zastaví, nech vloží nehu ľuďom do dlaní. V každom zvončeku nech počuť detský hlas, čo rokmi stratil sa niekde v nás. Aj tá najtajnejšia túžba nech sa dnes vysloví a sny viac nebudú len spánku farbami. Láska horí a túžba žiari, v čase zázrakov nech nikdy nie sme sami. Nech dobrá je viac a nádej rastie, nech každý nájde v svojom srdci šťastie. Nech láska horí a túžba žiari, v čase zázrakov nech nikdy nie sme sami. Nech dobrá je viac a nádej rastie, nech každý nájde v svojom srdci šťastie. Láska horí a túžba žiari, v čase zázrakov nech nikdy nie sme sami. Nech dobrá je viac a nádej rastie, tak na Vianoce prajem vám vôkol dobrých ľudí lásku, pokoj a v srdciach šťastie. Dobrý večer, vítajte. 3 sviečky horia, 3. adventný večer je tu a tak vás čo najsrdečnejšie vítam na 3. ročníku charitatívneho večera Vianoce u Gregora tu v našom nádhernom divadle Jozefa Gregora Tajovského. Tento ročník sa nám podarilo zorganizovať pod záštitou predsedu Banskobystrického samosprávneho kraja Ondreja Luntera a pána primátora mesta Zvolen Vladimíra Maňku. Ďakujeme veľmi pekne. Čo nás dnes večer čaká? Večer plný rozhovorov, dúfam, že pre všetkých zaujímavých, podnetných, plno nádhernej hudby, ktorá znela už teraz v podaní mojich kolegov Majky Knopovej a jej sestry Elišky a Ďurka Smutného. A o ďalšiu prenádhernú inšpiratívnu hudbu sa postará skupina Ikonito z Michaloviec. Nech sa páči. Pekný večer. Raz, dva, tri. Počuť nás aj vzadu, aj vpredu. To je výborné. Veríme tomu, že nás aj vidíte, my vás tak trochu menej, ale o to viac budeme radi, keď vás budeme počuť. Takže poďme na to, zahráme si dvojskladbu Za Karpatským lesom a Není také polečko.
Tlieskanie je dovolené. Výborne, tak to má byť. Na prechádzke za karpatským lesom raz stratil som sa a nevedel som, kde som. A hľa v tom ku mne prichádza akýsi človek. Chce vedieť, či sa smie spýtať a ja, že na čokoľvek. A už aj letí jeho prvá otázka. Či poznám ten kraj a či viem o ňom len z obrázka. Ja nechápal som vôbec, na čo sa ma pýta. A on, že či som hluchý, keď som sem zavítal. Vraví mi nám, čo tu žijeme nám, to tu nebolo jedno. Aj keď sme žili v jednom, ale mnohí z nás už nevidia tých krás, ktoré nás obklopujú a tak len rezignujú. Je pravdou, že nás krmili nesmyslami o krajine sľubov a niekto im to zhodol a tí hrdí, čo sú, tak neveria už a nemajú silu vyviesť sa z omylu. Tak pýta sa ma starec, či som nezachytil správu, že len tí sú odpísaní, ktorí vystúpili z davu. Ja s nepochopením obzerám sa naokolo, či v tomto krásnom raji to tak naozaj bolo. Praví mi nám, čo tu žijeme nám, to tu nebolo jedno. Aj keď sme žili v jednom, ale mnohí z nás už nevidia tých krás, ktoré nás obklopujú a tak len rezignujú. Je pravdou, že nás krmili nezmyslami o krajine sľubov a niekto im to zhodol a tí hrdí, čo sú, tak neveria už a nemajú silu vyviesť sa z omylu. Ešte raz príjemný dobrý večer všetkým, toto je kapela Ikonito. Tešíme sa z toho, že sme tu na takomto krásnom a milom evente. A ešte stále mi v tom nebolo jasno. Poďme na to. Vravím si, odchádzam a týmto pre mňa haslo. Super, spomalíme. No v tom muž na mňa kričí a ukazuje rukou. A pridáme, tou cestou sa ide do pekla a tak som tam nakúkol. Vraví mi nám, čo tu žijeme nám, to tu nebolo jedno. Aj keď sme žili v jednom, ale mnohí z nás už nevidia tých krás, ktoré nás obklopujú a tak len rezignujú. Je pravdou, že nás krmili nezmyslami o krajine sľubov a niekto im to zhodol a tí hrdí, čo sú, tak neveria už a nemajú silu vyviesť sa z omylu. Pavol Bačkaj, pomáha to. Není také polečko, jak je Tomijavské, Zasial sem tam žitečko, rozmárin vyroste.
Cože to za žitečko, keď sa nič neklásí, A ja mám takú frajerku, za mnou sa nehlási. A čo by sa hlásila, láska ma nespasí, láska ma nespásila. Čo by sa hlásila, láska ma nespasí, láska ma nespásí. A čo by sa hlási, láska moja miláska, opäť naživá, hábe moja víla. A čo by sa hlási, láska moja miláska, opäť naživá, hábe moja víla. Cože to za žitečko, keď sa nič neklásí. A keď sa nič neklásí. A ja mám takú frajerku, za mnou sa nehlási. A za mnou sa nehlási. A raz, dva, tri. A čo by sa hlásila, láska ma nespasí, láska ma nespásila. Čo by sa hlásila, láska ma nespasí, láska ma nespásí. A čo by sa hlási, láska moja miláska, opäť naživá, hábe moja víla. A čo by sa hlási, láska moja miláska, opäť naživá, hábe moja víla. Silo tam bude prázdne, keď žitečko neklasí, poleval ho kto si, kráčal po nem bosí. Tam bude prázdne, keď žitečko neklasí, poleval ho kto si, kráčal po nem bosí, kráčal. Ďakujeme krásne. To bolo také milé intro. My to voláme, že piesne, ktoré hráme len pre seba, lebo sú také tvrdšie a rokovejšie. A viete, ako to je u nás na Slovensku. Ten, kto hrá rock, tak väčšinou hrá iba rock. To znamená, že už na druhý rok ich nevolajú na akcie. Takže my si to vždy odbijeme na úvode a potom hráme to, čo chcú ľudia počuť. Takže radi by sme vám zahrali ešte jednu pieseň, trošku takú dojímavejšiu a jemnejšiu. Volá sa to, že Cesta hore, vysvetlím, o čo ide. Aj táto predošlá skladba, ktorú sme teraz zahrali, je súčasťou projektu Korene. To je taký projekt, ktorý my robíme v spolupráci s folklórnym súborom Zemplín. Ide o to, že je to také multižánrové edukatívne predstavenie o slovenskom folklóre v moderných podobách. Dal som to. Ďakujem. A teda pretvárame folklór do takých nových moderných podôb, vyberáme nejaké fragmenty z neho a z pôvodne ľudových piesní vytvárame taký popík, by som to povedal. A keďže máme radi hodnotové veci, aj táto akcia Vianoce u Grigora je u nás veľmi hodnotová. To je dôvod, prečo sme dnes prišli sem a zahráme vám ďalšiu skladbu z tohto projektu. Poďme na to. Cesta hore, cesta dolu, ponáraj
sa milý domu, bo ti milá ochorela, nedožije do večera. Bo ti milá ochorela, nedožije do večera. Čože sa jej čerti stali, veď sme včera spolu spali, spolu spali, spolu vstali, spolu sme sa milovali, spolu spali, spolu vstali, spolu sme sa milovali. Milá moja, nezabudnem, navždy v tvojom prítmi budem ťa mať pred očami, aj s našimi spomienkami. Budem ťa mať pred očami, aj s našimi spomienkami. Ďakujeme krásne. Vidíme sa o rok. Srandujeme, o rok tu už nebudeme hrať. Viete prečo? Kvôli tým 2 pesničkám úvodným. Vidíme sa, všetko dobre, ďakujem pekne. Asi by som si ho mala posadiť sem ku mne. Keďže každý rok sme sa rozhodli nájsť niekoho iného, komu by sme pomohli a prispeli našou pomocou, tento rok sme sa rozhodli zájsť do Banskej Bystrice a obrátiť sa na občianske združenie pri onkologickej klinike v Banskej Bystrici. Poprosím môjho prvého hostia, prednostu onkologickej kliniky Mateja Hrnčára, aby prišiel ku mne. A kým sa usadíme, nech sa páči, príjmite miesto. Kým sa usadíme, ešte pozdravím aj divákov, ktorí nás sledujú online. Zabudla som skoro na nich. Nech sa páči, vezmite si Áno Hentku a vítajte u nás. Príjemný dobrý večer. Pán doktor, moja prvá skúsenosť s vami bola úplne osobná. Uvidela som vás prvýkrát, keď som bola s mojím otcom v nemocnici. Takže keď som sa dozvedela, kto ste, čo ste, že budem s vami viesť nejaký dialog, bola som veľmi rada, pretože už vtedy ste na mňa urobili veľký dojem. Naozaj je to veľmi pozitívny, príjemný človek, s ktorým naozaj je radosť rozprávať sa. Takže... Veľmi sa teším, ďakujem. Funguje nám to? Ešte nefunguje. Funguje, už ide. Takto. Prečo občianske združenie máte málo práce so svojimi pacientami na onkologickej klinike? Prečo ste sa rozhodli ešte aj toto? Ďakujem za otázku. Práce máme dosť, bohužiaľ. Avšak občianske združenie sme založili presne kvôli tomu. V podstate spoluzakladateľka a predsednička je pani doktorka Prícová. A chceli sme hlavne pomôcť tým našim pacientom trošku navyše, čo nám dáva zdravotnícky systém. Bohužiaľ, nie vždycky vieme podať ten štandard, ktorý je štandard v iných krajinách. A vďaka tomuto občianskému združeniu vieme aspoň trošku pomôcť našim pacientom, tak im dať niečo navyše. Napríklad čo nám chýbalo v rámci nejaká prvá vec, čo sme im kúpili televízory na izbu. Čo bolo ako, by malo byť štandardom, ale toto bolo potrebné a postupne sa snažíme každý rok aspoň trošku pomôcť. Tak tento rok ste vy navrhli, aby sme išli cestou nákupu pump pre podávanie chemoterapie, ako je to také neštandardná taká potreba.
Avšak tento rok sme si dali taký za cieľ, že vybavíme našu kliniku infúznymi pumpami. Podarili sa nám už nejaké peniaze vyzbierať v priebehu roka. Niečo nám pomohla aj pani riaditeľka našej nemocnice. A v podstate ten záver, asi už to dovybavenie by sme, dúfam, že sa nám podarí vďaka tomuto koncertu. Tie pumpy sú na to, aby sme trošku znížili toxicitu podávania chemoterapie, pretože tou takou štandardnou kvapačkou nevieme celkom zabezpečiť tú kontinuitu a tú presnú dávku tej chemoterapie. A tieto pumpy nám to pomôžu a tým pádom trošku majú menej toxicity, trošku menej je to náročné pre tých našich pacientov a tým pádom im trošku zlepšujeme kvalitu života. Aj keď som bola a ukazovali ste mi ich teda, že ako to vlastne vyzerá, ako to funguje, tak ste vraveli, že aj pre toho pacienta je to asi zrejme príjemnejšie, už nejak si to odsledovať, že sa tak cíti lepšie, keď vie, čo ho čaká, koľko ho to čaká. Je to možno tak psychologicky ako bezpečnejšie pre toho pacienta. Je tam trošku taká lepšia alebo vizuálnejšia kontrola podávania tej liečby, určite áno. Čo je vlastne tá chemoterapia? Ja osobne mám skúsenosť takú, alebo čo som počula zatiaľ, chvála Pánu Bohu, je to vlastne niečo, čo ničí, niečo, čo robí proste organizmus zle. Ako to vlastne ľudia vnímajú? Majú z toho strach? Je to pre nich tiež, ako pre mňa, strašiak? Je to strašiak určite pre každého, aj pre nás. Veľakrát je to presne o tom, že keď príde pacient, ktorý možno odmieta tú liečbu, ja tiež nechcem dávať tú liečbu, keby som nemusel, tak ju nedávam. Samozrejme. A je to liečba, ktorá veľa vie pomôcť, veľa vie aj uškodiť, samozrejme, ale s tým, že dávame to s cieľom, aby sme pomohli, tak tým pádom je to vec, ktorú dávame. No. Pre mňa je toto naozaj ťažká téma. Myslím, že pre každého nie, lebo každý sa s ňou nejakým spôsobom stretol. Ako to vlastne funguje u vás? Vy máte nejaké školenia, alebo proste ako ste pripravovaní na to, aby ste len tak z ničoho nič dostanete výsledky, povedali niekomu, kto u vás sedí, že tak viete čo, toto je pred vami, toto vás čaká a takto by to bolo najlepšie? No, to je ťažká otázka. Veľmi, lebo... Ako to robíte vy? Lebo vy sa stále usmievate proste, ako ja neviem si to predstaviť, ako oznamovať, aby ste vy mne oznámili niečo takéto nepríjemné. Je to naša práca. Robíme to s tým vedomím, že chceme pomôcť pacientom. Čiže to je asi možno ten taký motor, prečo to robíme a veľakrát ten onkologický pacient je tak vytesnený na okraj spoločnosti. Preto je výborné, že sa toľko ľudí zišlo tu, ktorí chcú podporiť tých pacientov. A robíme to veľakrát živelne, veľakrát nás tie školy asi na to nepripravujú, ale s tými skúsenostiami sa snažíme namotivovať, hlavne povedať tým pacientom, že sme na jednej lodi. Nie je to o tom, že ja som nejaký doktor, ktorý mu chce zle, alebo ktorý chce mu zobrať tie vlasy, aby zvracal, aby mal tie nežiaduce účinky, ale je to o tom, že práve aby sme mu pomohli tomu pacientovi. A potom, keď ten pacient to zoberie a rozumie tomu, tak je to oveľa ľahšie. Pomáha vám nejaký psychológ? Máte niekoho po ruke? Máme psychologa, ktorý chodí raz za týždeň ku nám na kliniku. Je to relatívne málo. Tiež bojujeme, aby sme mali väčší priestor trošku. A veľakrát sme si psychológovia sami medzi sebou, lebo veľa komunikujeme o pacientoch, veľa sa rozprávame, ako by sme možno toto lepšie podali, alebo ako možno komunikovať s tými príbuznými trošku inakšie, lebo je veľa hnevu v spoločnosti. Ale veľakrát je to o tých skúsenostiach, o tom podávaní tých skúseností. Ste veľmi mladí na to, aby ste mali toľkoto skúseností na mňa, ale samozrejme, že to jednoducho patrí k tomu. A chcela som sa spýtať, ešte mňa to tak zaujíma, že rakovina, chemoterapia,
máte za tie roky, predsa len tých vašich skúseností, aj za sebou nejaké tie stereotypy, ktoré sa o tom hovoria, alebo nejaké mýty, alebo proste niečo také, s čím ľudia prídu a vy sa buď nad tým pousmejete, alebo musíte niečo vyvracať, alebo... Problém je ten, že sa nad tým neusmievame až tak veľmi, lebo je veľa pacientov, ktorí prídu naozaj či už s preparátmi, alebo s praktikami, ktoré im vyslovene škodia. A tu je to znovu o tej dôvere. Znovu je to o tom, že ako si s tým človekom vybudujeme nejaký vzťah a keď príde pacient, ktorý vyslovene povie alebo chce ísť do nejakej zásadne alternatívnej liečby, ktorá viem, že mu uškodí, tak je veľmi ťažké mu to vysvetľovať, pretože je veľa odborníkov alebo pseudoodborníkov, ktorí povedia vyslovene, že áno, toto vás vylieči a neverte tomu druhému lekárovi. A vtedy je to problém a vtedy je to naozaj o tej komunikácii, o tej dôvere a potom sa snažíme nejako spolupracovať. A mali ste už skúsenosť takú, že ste naozaj museli ustúpiť z cesty, že bol niekto takýto? Bežne sa to stáva. Vtedy povieme pacientom, keď neakceptujú tie naše názory, im povieme, že majú sa vždycky kde vrátiť. Lebo to je veľmi dôležité, lebo ten pacient tiež nie je to o tom, že on by chcel, on hľadá tú najefektívnejšiu liečbu, možnosť, ako sa vysporiadať s tou chorobou a nie vždycky. A možno nie vždycky my sme tí, ktorí vedia 100% pomôcť. Znovu je tam istá dávka možno empatie, inakšie sa staviame k človeku, ktorý už má čo to odžité a má, dajme tomu, pokročilé ochorenie, inakšie sa staviame k mladému pacientovi, ktorého vieme vyliečiť. A tá presviedčacia sila je tam trošku iná, ale hlavne asi to je potrebné komunikovať, že ten pacient sa má kde vrátiť, aj keď možno nesúhlasí s tým našim názorom, ale sme tu, to je naša robota. Tak povedzte nám, čo tak robiť pre to všetko, aby sme sa s vami pri všetkej úcte nemuseli stretnúť, nemuseli vidieť. A keď už teda, tak aká je tá možno rýchla cesta, alebo v úvodzovkách čo najskôr sa dostať k vám, alebo k tomu liečeniu, k tomu pokročiť ďalej v tej chorobe, alebo... No, asi všetci vieme ten taký zdravý životný štýl, ktorý by sme mali všetci asi hovorí absolvovať. Sa to všade. Všade sa to hovorí. Určite je to veľmi dôležité. Nie vždy to vieme v rámci našich životných situácií zvládnuť. Avšak máme našťastie, aj keď možno to tak nevyzerá, ale máme istý zdravotný systém, kde máme aj možné preventívne prehliadky, máme screeningové vyšetrenia. A toto je veľmi dôležité absolvovať v rámci tých možností, ktoré máme. To je vlastne to, že ak náhodou to mám dostať, tak to dostanem, tak mi to zistia v skorom štádiu a je to veľmi dobre liečiteľné. Čím v neskoršom štádiu sa diagnostikuje rakovina, tým je to náročnejšie na liečbu. Čiže toto je asi taký možno nebáť sa ísť tomu lekárovi, či už v rámci prevencie, alebo už aj keď mám niečo, keď niečo som spozoroval, čo asi nie je správne, nie je v poriadku s mojím telom, ísť k tomu lekárovi, aby sa to čo najrýchlejšie liečilo a riešilo. A dá sa napríklad aj z také obyčajné preventívne prehliadky len tak zistiť, že niečo nie je v poriadku, takéto zložitejšie? Jednoznačne tie preventívne prehliadky sú nejako koncipované. Každý, nie ešte pacient, ale každý človek, ktorý príde na preventívnu prehliadku, má nejaké spektrum vyšetrení, kde ten onkologický screening je. Či už je to vyšetrovanie prsníkov u žien, či už je to vyšetrovanie gynekologických orgánov u gynekológa, či už potom je to ten test na okultné krvácanie, alebo urologická prehliadka pre mužov po 50-ke. To sú všetko dôležité prehliadky, ktorými prídeme na veľa skorých štádí. Našťastie. A ešte ma tak zaujíma, že kde vy čerpáte silu? Viem, že máte 2 krásne deti, takže asi to je takým
takým motivátorom pre vás, ale stále byť usmiatý, mať plno energie v tom svete, v ktorom fungujete dennodenne, je veľmi ťažké. Čo je to pre vás také? Sú to aj Vianoce napríklad? Jednoznačne, ja by som to asi išiel tým smerom, že jednoznačne to rodina, ktorá mi dáva veľmi veľa energie. Manželka, moje deti, toto je ten motor. A samozrejme, sú to aj tí pacienti, ktorí nám pomáhajú, keď príde tá pozitívna skúsenosť, alebo príde aj tá pozitívna spätná väzba. Veľakrát je to o tom, že vieme, kam ideme, vieme, že ten smer máme dobrý. A veľakrát je to aj takéto podujatie, že ste nás oslovili, že či nechceme pomôcť. To sa nás veľmi, veľmi nás to potešilo a veľmi sme vďační za to, prezentovať to a možno šíriť tú osvetu ďalej. Aj my sme vďační, že ste to pozvanie prijali. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem krásne. Skôr ako vás však pustím, máme tu tiež takú milú povinnosť. Sme sa rozhodli v rámci dnešného večera vytvoriť tombolu. Naši kolegovia, moji kolegovia, priniesli knižky, ako vidíte, je ich tu plno. A ak vyberiete zo 5 šťastlivcov, tak postupne sa dostaneme k tomu. Nebudeme vás teraz momentálne volať sem na javisko, len si povieme čísielko. 22. Zelený 22. A knižočky sa budú odovzdávať po tomto večeri vonku, alebo možno tu. A len si zapamätajte, že ukážte sa, nájdite si 22 zelená. Je prvá knižočka, v ktorej sú ešte schované aj audioknihy. Zelená 18. Zelená 18. Máme tu knihu receptov od firmy Dobrota. Zelená 18 má dobroty. Teraz je 17. 17. Pán doktor, nezaradom. Takže od Ivetky Marcinekovej 17 zelená. Ďalej 12. 12 zelená. Ešte môžem, či? A máme tam zatiaľ 4, ešte jednu môžete, áno. Pečieme bez múky, bezlepkové dobroty od Ivetky. 12 zelená. A posledného... Teraz také vyššie číslo 54. Biela 54. Dostane knižočku Ľudskosť, nádherná kniha. Od Majky Knopovej, ktorá tu spievala. Takže ja vám veľmi pekne ďakujem, pán doktor. Dúfam, že sa vidíme len pri takýchto podujatiach. Dúfajme. Ďakujem pekne. Pekný večer. Posaďte sa ešte, nech sa páči. Ďalší blok nám oddelí skupina Ikonito. Nech sa páči, páni, poďte sem. A ešte skôr, ako začnete spievať, ja by som sa chcela spýtať, dnes večer tu medzi nami nie ste všetci. Mohli by ste nám povedať, kto sa tu nachádza, predstaviť sa, nech vieme? Samozrejme. Sme tu opäť, netrvalo to ani rok. Takže po mojej pravici a vašej ľavici je náš solový gitarista Maťko Bertič z Michiganu, pretože my tak ľudovo Michalovce voláme, že Michigan. Ďalší Michigančan, otec 4 detí, Festerovec. Voláme ho... To nebolo meno, to bolo akože... Tak ľudovo tiež. Hej. Takže Marek Hrdinský, bicie nástroje. Konečne viete, ako to je s tým skloňovaním. Chlap, Hrdinský, dubstroj. OK? Ideme ďalej. Po mojej ľavici a vašej pravici náš basgitarista Prešovčan, Pálko Bačkaj. Moje meno je Kristián Dufnec a toto je kapela Ikonito z východného Slovenska. Ďakujeme. Nech sa páči. Ďakujeme krásne. A teraz prejdeme k ďalšej takej dvojskladbe a dvojpiesni. Tá prvá je pre také staršie generácie, respektíve, aby sme nikoho neurazili, budeme im hovoriť, že mladí seniori, môže byť. Oni si ešte budú pamätať kapelu Blue Effect a pána Radima Hladíka a na jeho počesť hrávame pieseň Ej pada pada rosenka.
No a potom v zápäti na to si dáme našu azda najznámejšiu pieseň. Mám takú na vás kľúčovú otázku, čo sú také 3 najzákladnejšie veci, ktoré také najtypickejšie pre nás Slovákov. Okrem pálenky. 1, Tatry, môže byť. 2 to sú slovenské ženy a 3 to sú ich dcéry. Takže skladbu Slovenské devy by sme radi venovali všetkým babičkám, tetám, strinám, ujčinám, jednoducho každému, kto sa takto cíti. Budeme vám spievať. Ideme na to. Ďakujeme. Hej, páda rosenka, spáli by moje očenka, spáli by moje, spáli by aj tvoje, spáli by duša má oboje, spáli by moje, spáli by aj tvoje, spáli by duša má oboje. Hej, páda listopad, pozdravuj milu na 100-krát, pozdravuj milu holubienku sivu, že sa už nevrátim nikdy viac. Pozdravuj milu holubienku sivu, že sa už nevrátim nikdy viac. Martin Berticov. Ďakujeme krásne a ideme na to ďalej. Slovenské devy, len a len pre vás. Zašiel som pozrieť slovenskej zemi, ohúril ma vietor, krása i ženy, potôčik Tatranský hory a lesy. Hľadám ťa, má milá, pýtam sa, kde si. Opíjaš túžbou slovenskej krásy, hráš mi jak orchester, violy, basy, kde ste sa vzali. Povedzte, kto je vám mati, prečo sa za každým len ku vám vráti. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, ste také krásne, až očiam neverí. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, povedzte, prečo som z vás pobláznený. Slovenské devy, hlboká duša, bruneta, blondína, aj tá ma skúša. Neverím, čo vidím, každá je krajšia, na čo sa otáčať, uši
ide ďalšia. Hrdé na srdci a úsmev s pohárom vína, nie jeden Janošík na vás spomína. A tak sa vracia k tatranským vrchom, tu je to miesto, kde cit vo mne zblokol. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, ste také krásne, až očiam neverí. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, povedzte, prečo som z vás pobláznený. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, ste také krásne, až očiam neverí. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, povedzte, prečo som z vás pobláznený. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, krásou je ideál, s vami sa žení. Slovenské dievčatá, slovenské ženy, povedzte, prečo som z vás pobláznený. Ďakujem krásne. Ďakujeme. Slovenské devy, slovenské ženy. Dovolte mi, aby som zavolala teraz k sebe tiež takéto dve nádherné slovenské ženy. Kristinku Španovú a Janku Mandákovú. Nech sa páči, usadte sa u mňa. Tu vám podám mikrofóniky, nech sa páči, aby sme vás všetci počuli. Ja už vaše krásne hlasy poznám, takže teraz nech ich počúvajú ostatní. Dobrý večer. Dobrý večer. Spokojné, nervózne? Nie. Sú to dámy, ktoré, keď som sa s nimi videla prvýkrát, tak nemali problém o ničom rozprávať. A to bolo pre mňa také veľmi inšpiratívne a až prekvapivé, pretože čokoľvek by som sa spýtala, na čokoľvek vedeli odpovedať. Takže čo pre vás, dámy, znamenajú Vianoce? Alebo takéto sviatky, kedy sa stretáva rodina, je všetko nádherné, dokonalé? Tak teda začnem ja. Pre mňa Vianoce 19 rokov takto dozadu. Týždeň pred Vianocami som sa telefonicky dozvedela, že nemusím podstupovať ďalšiu liečbu, takže Vianoce sú pre mňa také druhé narodenie. Úžasné. Kristinka? Tak ja som v podstate po Vianociach nastúpila na liečbu 7. januára, tak sme boli dohodnutí. A ja si myslím, že tie Vianoce sú také, ako boli predtým. Nestrávila som ten čas v nemocnici, za čo som veľmi rada, ale napríklad veľa mojich kamarátov ten čas strávilo v nemocnici, tak to bolo také náročnejšie obdobie. Tak poďme hneď k takým tým zložitejším otázkam. Aká bola tá vaša, ja by som povedala, až priam intimná skúsenosť s rakovinou? Každá máte iný osud. Jedna je mamina detí, druhá je mladá žena, ktorá má v podstate úplne celý život pred sebou. Ako to bolo u vás? No, mne v podstate rakovinu zistili, keď mal môj syn 4 mesiace a s tým, že už tam boli nejaké očakávanie, že niečo nie je dobré, lebo v podstate pred pôrodom mi robili predoperačné vyšetrenia, ktoré už ukazovali, že niečo sa v tom tele deje, ale vzhľadom na tehotenstvo nemohli pokračovať, takže mi povedali, že 3 mesiace po pôrode sa mám hlásiť na hematológii, ale to už som cítila aj ja, že niečo nie je v poriadku. No a vlastne, keď mal syn 5 mesiacov, tak som začala s chemoterapiami. Takže to bolo také moje začiatky. Začiatky. A ako dlho to trvalo? Chemoterapiu som absolvovala 12 cyklov, takže
ten rok 2004 bol pre mňa v podstate celý v znamení chemoterapii a vyšetrení a všetkého okolo toho. Ty, Kristýnka, viem, že ty si bola vlastne ešte dieťa. Ja som mala 14 rokov, vlastne keď mi zistili leukémiu. A teď som chodila na základnú. Pomínam si teda na to tak, že ma bolela noha a cítila som sa unavená. Našli sme k lekárke. Tam mi zobrala krv a vlastne najprv tam bolo nejaké podozrenie, že mám problémy s kĺbami alebo niečo také, takže som išla k ortopédovi. Teda bol plán, aby som išla, ale ešte predtým prišli tie výsledky a potom som bola vlastne hospitalizovaná na detskej onkológii v Banskej Bystrici. Tam ma nastavili na liečbu. Ja mám transplantáciu kostnej drene, čiže ja som 2 roky čakala na tabletkovej, v podstate chemoterapii. A čiže som vedela celé tie 2 roky, že do toho pôjdem a tak počas toho obdobia som chodila normálne do školy, v podstate som normálne žila a chodila na kontroly a potom teda normálne žila. Po Vianoci. Tak akože myslím, netravila som veľa času v nemocnici, skôr len tak každé 3 mesiace na pár dní a každé 2 týždne na kontrolu. Čiže vlastne si to vnímala, ako keby si len chodila na nejaké prehliadky alebo kontroly, hej? Ja som vedela, že kvôli čomu tam chodím, ale nevnímala som to vtedy nejak tragicky. Ja som vtedy v podstate si myslím, že som až tak veľa vedomostí ani o tom nemala. Samozrejme, uvedomovala som si to, ale napríklad akože oproti tomu teraz, že keby... A aké bolo, ja neviem, možno prvá myšlienka, alebo neviem, ako to povedať presne, neviem si to predstaviť samozrejme. Ten prvý moment, keď vlastne prišli tie zlé správy u teba, Janka. Tak ja si to pamätám úplne presne, že som bola u pani doktorky Králikovej na hematológii, ktorá mi teda povedala, že aké sú výsledky. S tým, že sa mi to snažila tak opatrne nejako oznámiť spôsobom, že mi vypadajú vlasy. A to som si tak povedala, že čo tam po vlasoch? Však narastú druhé. A potom, ako som odchádzala z nemocnice, sedela som pri Rooseveltke na zastávke a rozmýšľala som, že čo teda ďalej. Ale v podstate, keď má človek 4-mesačné dieťa, tak... asi nerieši, čo ďalej. Vie, čo bude ďalej. Že iné ako bojovať mu nezostáva. Takže strach o vlastný život tam v tom prvom momente u teba určite nebol. Myslím si, že nie. Myslela si na všetko ostatné, ako to urobiť, ako to zvládnuť, ako ísť ďalej. Tak nejako naivne som si predstavovala, lebo áno, tou dobou to ide tak, že tá informovanosť ľudí je oveľa väčšia. A pred tými 19 rokmi som nemala toľko možností si to naštudovať, alebo pozrieť, alebo rozprávať sa. Nemala som ľudí okolo seba, ktorí by trpeli týmto ochorením. Takže ja som si to predstavovala, že určite existujú nejaké lieky, tie mi dajú, tie vlasy vypadajú, potom zase narastú a že nejako to dáme. Hej, ty, Kristýnka, čo bolo to prvé? Mala si niečo také, keď si sa to dozvedela? Vedela si vôbec, že ja neviem, bude to možno znieť hlúpo, ale že teraz môžem zomrieť? Mala si už to povedomie také o tom? No a keď som sa to dozvedela, tak ja som sa to dozvedela tak neskôr. Mne vlastne mamina v piatok zavolala, keď tie výsledky prišli, že musím ísť do nemocnice a povedala mi niečo také, že mám hustú krv. Tvoja maminka pracuje v zdravotníctve? Áno, ona je sestrička. Takže tak to tak nejak kamuflovala, alebo? To si nemyslím, len asi ten piatok, kým som do tej nemocnice išla, tam som ostala na víkend. A tak nejak, ja si na to tak pamätám, že som to nejak ja skôr z toho doktora vyťahla, oni boli vtedy takí opatrnejší a vtedy ma to dosť zobralo. Som bola taká nahnevaná, som volala kamarátke, si pamätám, potom mame a všetkým som tak vynadala. Ale potom nejak akože keď už som sa presunula do Bratislavy a nejak sa mi to vysvetlilo a takže to vlastne je nejaký proces, ktorý vlastne môže teda dospieť k tomu vyliečeniu, tak myslím, že vtedy som sa s tým nejak tak akože smierila, alebo...
Čiže ty vravíš, že si hneď mala v sebe, že idem bojovať. Ty si mala prvé pocity takého hnevu. Akože bola tam ďalšia škála tých emócií. Ja si samu seba neviem predstaviť, totiž to vôbec ani. Ja by som asi prešla všetkým možným. Takže mňa to dosť zaujíma, že čím všetkým ste si vlastne prešli. Či už je to psychicky, či už to bolo emóciami. Mali ste rôzne stavy a vlastne kto vám s nimi potom pomáhal? Tak človek prechádza určite, každý jeden onkologický pacient si nech má akúkoľvek pozitívny prístup k tomu ochoreniu, nech má akékoľvek zázemie, tak určite si prejde všetkými škálami od smútku, zúfalstva, cez to, že znovu sa vráti k tej viere, že to dobre dopadne a že to zvládne. Mňa celý čas v podstate držala nejako pri zmysloch a pri takom fungovaní viera v Boha. Veľmi mi pomáhal manžel a celá rodina, no tak ako som povedala na začiatku, pokiaľ má niekto 4-mesačné dieťa a chce ho vidieť rásť, chce sa on starať, chce ho dvíhať na ruky a žiť s ním, tak všetky tie škály tých negatívnych energií alebo pocitov sa vždycky zlejú do toho pozitíva a ide ďalej. Ty, Kristýnka, boli pre teba oporou len rodičia, alebo mala si aj nejakého, ja neviem, psychológa alebo niekoho pri sebe, kto ti pomáhal? Kamarátky? Tak predovšetkým to bola mamina, lebo tá transplantácia to je vlastne taký proces, v ktorom musí byť ten pacient zavretý ako keby v podstate na určitú dobu v sterilnom boxe, z ktorého nesmie výjsť. A tam bola celý čas so mnou. No a tak asi ona bola mojou najväčšou oporou, sa starala v podstate o mňa. A samozrejme aj kamaráti. Mohli za tebou chodiť, mohli s tebou byť, alebo ako to fungovalo? Počas tej transplantácie nie. Vtedy v podstate tam môže ísť len ten personál a ten rodič, ktorý tam bol so mnou, lebo tam musí byť prísne sterilný režim. Jasné. Je to taká malá miestnosť uzavretá 2 dverami, čiže to je... A vlastne, kým ti transplantovali, kým si prišla k tej transplantácii, tak si vlastne bola nejak zaradená do nejakého registra, alebo ako to funguje? Áno, vlastne my máme na Slovensku, ale teda je celosvetový európsky register darcov kostnej drene, kde sa môže každý prihlásiť. U nás napríklad stačí požiadať cez stránku Máte slinu o skúmavku, ktorú vám bezplatne doručia, do nej stačí napluť a tým sa vlastne človek zaraďuje do registra a potom pre toho pacienta na základe určitých znakov vyhľadávajú toho darcu. A ja som teda mala šťastie, že mi našli darcu v Nemecku, 28-ročného Jana, a ten sa stal môjim darcom. Úžasné, ďakujeme. Ešte sa chcem spýtať, ako dokážete byť pozitívne v takej situácii, v akej ste boli, keď vlastne všetko máte pocit, že sa deje zle? Ja viem, že o tom rozprávam veľa, ale je to pre mňa dosť zaujímavé. Ako si udržať, keď vlastne sa nedá? Človeku je zlé, človek má starosti, ešte má kopec starostí s tým, že jeho rodina, jeho deti, boli tam myšlienky určite také, že čo ak sa to predsa len nepodarí, ako si udržať tú pozitivitu? Ja neviem. Neviem, či som to vnímala až vôbec tak. Takto riešila. Či som to takto riešila a či som sa nad tým až tak zamýšľala, že je to zlé. Samozrejme, tie stavy boli zlé. Nechutilo mi jesť, bolo mi celkovo zlé. Ale vo všeobecnosti ja za seba som tú rakovinu vnímala v podstate ako dar. Dar, ktorý mňa niekam posunul, myslím, že aj celú moju rodinu niekde posunul. Človek si úplne otočí nejaký hodnotový rebríček, že čo je dôležité, čo nie je dôležité. A neviem, mne rakovina až tak veľa nezobrala. Neskôr dala. Kristy? Tak ja som mala vtedy 16 rokov. Ja nemyslím ani, že som sa až tak nad tým vtedy zamýšľala.
Asi to... Samozrejme, počas tej transplantácie to bolo miestami veľmi náročné, ale ja som tak predtým akože o sebe nepochybovala, že by dalo som. Asi je to tak, že keď sa človek do tej situácie dostane, tak proste rieši deň po dní všetko, čo prichádza. To skôr my, ktorí len to vnímame zvonku, tak máme čas riešiť tieto otázky, ktoré vlastne vám na ne nezostáva čas, by sa dalo povedať. Dobre, tak ty už si začala o tom rozprávať, to som bola tiež zvedavá, že čo vám to vlastne dalo? Počula som, keď si minule rozprávala, keď sme sa stretli, že vlastne si takou inšpiráciou pre tých ostatných, pre napríklad tvoje kolegyne alebo tak. Neviem úplne, či inšpiráciou, ale minimálne viem byť príkladom toho, že dá sa to prežiť. Hej. Že v tej hlave sa toho veľa udeje a ten pozitívny prístup k tomu ochoreniu aj k tomu zlému, čo príde, hej, k tým ťažkostiam popri chemoterapiách. Vždy sa dá pristúpiť tak, že proste to zvládnem. Ísť ďalej. A áno, mám dve kolegyne, ktoré si takisto rok dozadu prešli onkologickým ochorením. Obidve už pracujú a zvládli to tiež tak, že som povedala, že klobúk dole, že boli naozaj aj oni sú inšpiráciou ďalej a tým svetielkom nádeje pre všetkých ostatných, aby to zvládali. Kristýnka, ty budeš lekárka. To asi, ako si vrávala, to si chcela aj skôr, ale dalo ti to napríklad, že ťa to posunulo nejakým smerom? No, uvažovala som, že by som sa venovala detskej hematoonkológii v budúcnosti, tak po ukončení štúdia. A takisto mi to dalo veľa skvelých priateľov, s ktorými sa stretávame, ktorí sú rovnako po transplantácii ako ja. A chodíme napríklad spoločne aspoň raz ročne na chatu a tak sme v kontakte. Takže vlastne je to dar. Je. Ako napríklad aj tieto Vianoce. Tak poďme... Ďakujem, dámy. Prejsť k ďalším darčekom. Poprosím aj vás, aby ste vyžrebovali každá po nejakých troch. To vám to položím, dámy. Napríklad ty, Kristýnka, najprv. Nech sa páči. Losuj. Takže 38 zelená od pána Šafárika, od Anitky Šafárikovej. Knižočka. Ďalej, poprosím. Môžeš aj ty, nemusíte na striedačku, v pohode. 23. 23 zelená od Barborky Špánikovej. Tak to si to posuniem, aby mi to nepopadalo všetko. 51 zelená. Toto neviem prečítať. Dobre, tak 51 zelená knižočka Povesti a príbehy zmenenej Bystrice. Biela 55. Okolo sveta od Ríška Sanitru. Biela 55. Ešte jedno? Už teraz môže... Dobre, už keď si vytiahla, nechaj. Máme ich ešte, aby mi zostali nejaké na posledné kolo. Od Dominiky a Danka Výrostekovcov 52 zelená. A ešte jednu. 25 biela. Som Paula. Toľko radosti od Maťky Chmelanovej. Takže, dámy, vám ešte raz veľmi pekne ďakujem za to, že ste porozprávali o svojich intimných skúsenostiach s rakovinou. Nech sa páči, poďte si sadnúť ešte do hľadiska. Ďakujeme pekne. Čím nás potešíte ďalej, chlapci? Aká to bude pieseň? No, tak teraz si dáme jednu takú nealko skladbu. Vysvetlím prečo. My v rámci kapely sme folkloristi, ako sa o nás hovorí, aj my sa vieme zabaviť bez nealka. A v rámci toho si zahráme teda pieseň, ktorá sa volá, že Čaj a med. To je ako v tom vzťahu, viete, kto je čaj a kto je med. No, chlap je ten čaj
a žena je ten medík, ktorý mu to celé doslatuje. Ako pekne. Presne tak. No a okrem toho teda, už keď sme pri tom nealku a tak ďalej, tak poviem už iba takú jednu malú epizódku. My to voláme tak, že síce hrávame častokrát v Bratislave aj na východe, ale viete, od Nitry všetko doprava, to je východ. Ale vlastne častokrát sa stáva teda, že keď ten východ odíde, tak vlastne na západe už nič nie je. On sa to hovorí potom opačne. My tomu hovoríme tak edukatívne, na západe nič nového. A teda rád by som povedal takú malú epizódku, že viete, ako sa hovorí v Bratislave, keď vypijete 3,5 deca, ste alkoholik. Na východe šofér. Poďme na to. Môžete aj tliskať. Prichádzaš s úsmevom, ktorý mám tak rád. Mám chuť na sladké, už neviem koľkýkrát. Neuteč pred tým, čo ti túžim dať. Len si to predstav, čo sa všetko môže stať. Prestal som s hľadaním, inej pravej nie. Získam ťa skladaním presvedčivých vied. A ak ty budeš v mojom čajme, zaženiem všetko, hladovku aj smet. Napí sa so mnou, veď času máme málo, aby nám to teplo v čaji vydržalo. A necítiš, ako to v nás vrie, tak prosím nevrav nie. Zastav sa chvíľu a pozri do neba. Podaj mi ruku, nič viac nám netreba. Ak veríš v osud, tak prevediem ťa rajom. Len ja, ty a náš medík s čajom. Napí sa so mnou, veď času máme málo, aby nám to teplo v čaji vydržalo. A necítiš, ako to v nás vrie, tak prosím nevrav nie. Nevrav nie. Nevrav nie. Čierny, biely a zelený je súci. Pomá to! Tak píme rýchlo, kým je čaj horúci. Nemaj strach, keď dopijeme tento. Ďalší si hneď uvaríme, viem to. Napí sa so mnou, veď času máme málo, aby nám to teplo v čaji vydržalo. A necítiš, ako to v nás vrie. Napí sa so mnou, veď času máme málo, aby nám to teplo v čaji vydržalo. A necítiš, ako to v nás vrie, tak prosím nevrav nie. Nevrav nie. Ďakujem pekne. No a viete, ako to je s tým čajkom a medíkom, teda niekedy je ten život sladký, ale keď to s tým nealkom preženieme, tak potom sa stáva to, že v piatok odchádzam do mesta a kedy prídem? No v Michalovciach väčšinou v nedeľu. Tu je to ako? Ale máme tu teda jedného pána, ktorého by som chcel pozdraviť, to je Marek Rozkoš, je tu niekde? Marek Rozkoš, ty kedy chodíš domov? Veď aj na koncert si meškal. Nie, dobre. Radi by sme pozdravili tohto pána. Servus. Mimochodom, vážna vec, celkom sa na seba podobáme a nie sme príbuzní.
Dobre. Marek Rozkoš hral tento rok v jednom našom videoklipe, tá pieseň sa volá Brehy, Cibrehy. A radi by sme ju teda venovali nielen Marekovi, ale všetkým vám, ktorým sa občas stane to, že keď v piatok odídete, tak sa vrátite domov v nedeľu. Ale Marek, u teba je to v pohode, máte spolu deti, odpusti ti, ver mi. Vášeň a túžby odvial nám už dávno vietor. Osud a skúšky zanechali prázdny priestor. Kam a kedy napísané našim perom stojíme bledí a každý hľadí vlastným smerom. Láska a hriechy sú dva brehy jednej rieky, berú nás jej prúdy. Ty chceš hľadať, no ja blúdim. Lásku a šťastie definuj mi jedným slovom. A či tá naša rastie, keď dávame si navždy s Bohom. Viny a hriechy, nenachádzam ďalšie vety. Bolesť a rany, zrážajú sa naše svety. Láska a hriechy sú dva brehy jednej rieky, berú nás jej prúdy. Ty chceš hľadať, no ja blúdim. Lásku a hriechy si odpúšťame veky vekom. Kto sme, ja neviem, kým plavíme sa jednou riekou. A včera klamstvá nedôvera, zajtra a navždy spáchali sme vlastné vraždy. Láska a hriechy sú dva brehy jednej rieky, berú nás jej prúdy. Ty chceš hľadať, no ja blúdim. Lásku a hriechy si odpúšťame veky vekov. Kto sme, ja neviem, kým plavíme sa jednou riekou. Kým som a kým sme, priznávam, že zlyhali sme. Vášeň a túžby, už si nie sme nič viac dlžní. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Ako pred chvíľkou dámy hovorili, je veľmi dôležité mať vždy niekoho pri sebe, kto sa s vami rozpráva, kto vás vypočuje, alebo koho sa môžete oprieť. A jedným z takýchto ľudí je aj môj ďalší host, psychológ, mentálny coach Peter Bielik. Nech sa páči, poprosím vás, príďte ku mne. Ktorý je vlastne odborným poradcom, ktorý vie, ako na to. Tak hádam sa dozvieme niečo múdre. Nech sa páči. Nech sa páči. Jeden mikrofónik. Aj vodičku máte. Dobrý večer. Dobrý večer. Ďakujeme, že ste prišli medzi nás. Tak ja by som rada prešla tým všetkým celým spektrom, možno ako to máte aj na tej vašej knižke napísané. Psychológ, mentálny coach. Ako sa to všetko vo vás zrodilo, kam od toho psychologa obyčajného v úvodzovkách prejsť až takto ďalej. Aká bola tá cesta? Prejsť ďalej kam? Neviem. Začali ste ako obyčajný psycholog pre nás, obyčajných ľudí, potom ste sa rozhodli, že budete spolupracovať. Je to taká zaujímavá cesta, tak som chcela, aby vám ju prerozprával. Ja som sa Danky preto pýtal, lebo som nevedel, kam mierí. Áno, ja som bol obyčajný psychológ a celkom sa teším tomu a som hrdý na to, že stále som obyčajným aj psychológom. Prepáčte, že som to tak nazvala. Nie, vážne, ja to beriem. A hej, že ľudia ma poznajú ako mentálneho kouča zo športu, z vrcholového športu. Ja som to hovoril už veľakrát, že k tomu sa viaže taká historka, že keďže som bol ten obyčajný psychológ,
A chcel som robiť so športovcami, pretože celý život som sa pohyboval v športe aj ako aktívny športovec, aj ako tréner. A videl som, čo psychika, ako ovplyvňuje výkon športovca aj v tom pozitívnom, aj v tom negatívnom zmysle. A chcel som sa tomu venovať, pretože takmer nikto sa tu na Slovensku tomu nevenoval. Ale rozmýšľal som, že ako sa teda dostať na ten športový trh ako psychológ tak, aby som prelomil tie bariéry, ktoré ešte 20 rokov dozadu boli pomerne veľké voči psychológii ako takej. Myslím, že v laickej verejnosti. Tak som sa inšpiroval nejakými ľuďmi zo zahraničia a profesiami z tejto oblasti a tak som prišiel s tým, že som mentálny coach. A to znelo tým hokejistom a futbalistom tak priateľnejšie. Naozaj? Áno, lebo vôbec nevedeli, o čo ide. Aha, takto. Takže ja som im vysvetlil, o čo ide, ale v podstate v princípe som mohol robiť svoju psychologickú prácu tam, kde som chcel a ako som chcel. Takže tak nejak to vzniklo. My sme sa k vám dostali, vlastne také zaujímavé je to, že o rakovine sa veľa sa rozpráva s tými pacientami, ale málo kto myslí na tých ľudí okolo, alebo málo kto sa venuje tým ľuďom okolo, blízkym, rodine, manželom, partnerom. A vy ste sa rozhodli ísť touto cestou. Prečo? Áno, presne tak. Ja by som si dovolil teda uviesť, že minulý rok som založil občianske združenie a volá sa to Bielikov inštitút psychologickej pomoci a práve za týmto účelom, aby som pomáhal psychicky nielen onkologickým pacientom, ale aj ich blízkym, pretože tak ako Danka si dobre povedala, že snažíme sa venovať onkologickým pacientom pozornosť po medicínskej stránke, v rámci možnosti samozrejme nášho štátu. Pán prednosta naznačil tie možnosti vo svojom vstupe, niekedy bohužiaľ aj nemožnosti. A v rámci psychologickej podpory sú to pokusy pomáhať onkopacientom, aj keď určite nie sú dostatočné, tak ako pán prednosta hovoril, že k nim na kliniku chodí psychológ jedenkrát do týždňa. Národný onkologický ústav v Bratislave má, myslím, že 2 psychológov, alebo možno 1, teraz nie som si istý, čo na zariadenie takého typu, kde je hospitalizovaných toľko pacientov a kde denne sa otočí ďalšie stovky a stovky pacientov, je strašne nedostatočné. A keď sa vrátim k tým blízkym ľuďom, tak im teda sa pozornosť nevenuje vôbec. A častokrát, keď tu bola Janka s Kristinkou, keď tu sedeli pred môjim vstupom, tak áno, tá realita toho onkologického pacienta je niekedy oveľa pragmatickejšia, ako by sme si mohli myslieť, ale tí blízky, čo to prežívajú, tak tí to veľakrát prežívajú oveľa horšie a oveľa ťažšie a nevedia, čo s tým robiť. Nevedia, ako komunikovať, nevedia, ako sa správať, samozrejme sa snažia byť nápomocní. Keď jeden deň niečo urobíte, tak je to fajn, druhý deň to zopakujete a už to nie je dobré a podobne. A to nehovorím samozrejme o starostiach ohľadom zdravotnej starostlivosti, sociálneho zabezpečenia, financií a tak ďalej. Proste je toho veľmi veľa. Aj na tých blízkych. Ja som v jednom rozhovore počula, že najväčšiu traumu my ako ľudia zažívame pri nejakom rozchode alebo strate partnera a rakovine. Že to sú vlastne také, či je to pravda? Sú to dve veci a prečo by to tak asi mohlo byť? Ja som si tak sama pre seba vydedukovala, že možno je to preto, že obidve sú prepojené s takou ako keby určitou predstavou konečnej straty niečoho. Si ma teraz zaskočila s tými rozchodmi, rozmýšľam, koľko tých traum som zažil ja v tomto smere. Myslím, že nás je tu viac takých traumatizovaných, ale poďme na tú rakovinu, to bude pre nás večer zaujímavejšie. No určite je to trauma, pretože tak ako som naznačil, jednak si myslím, že aj spoločensky je rakovina dosť demonizovaná, hlavne z toho dôvodu, že niektoré prípady bohužiaľ naozaj končia smrťou. A tým pádom človek, ktorý
zistí alebo je mu oznámené, že má diagnózu rakovina, tak samozrejme tejto otázke sa nevyhne, alebo tejto neistote. A ďalšia vec je, že v podstate život, ktorý existoval predtým, tak rakovina ho úplne zmení. Čiže je to zásadná zmena v tom živote, ktorá je spojená so strachom, s neistotou, ďalej s obrovským nasadením. Ako to dnes bolo povedané, je to mix rôznych emócií. A nedivím sa tomu, že rakovinu vnímame naozaj ako traumu, alebo možno dokonca niekedy až celospoločenskú traumu. Ale o to viac som rád, keď sa vytvára napríklad taký priestor ako dnes večer na túto tému. A keď už teda sa venuje, alebo hovoríš o tom, že tí blízky a rodina a priatelia toho chorého človeka chodia za tebou? Už sa ľudia akože rozbiehajú v tom? Vedia, kam majú ísť? Alebo ako ich nachádzaš, alebo ako im pomáhaš? Lebo ja mám pocit, že to ešte stále nefunguje u nás. Je to stále tabu. Ľudia sa boja hovoriť o týchto veciach. Áno, súhlasím. Ja sa snažím o to, aby ľudia vedeli, aby ma vedeli nachádzať, alebo vedeli nachádzať webovú stránku inštitútu. Inštitút komunikuje aj cez sociálne siete, ako je Facebook a Instagram. Snažím sa využiť teda aj každé pozvanie do médií, pokiaľ ho dostanem, aby som túto vec komunikoval. Ale nie je to také, ako som si pred rokom predstavoval. Totižto moja predstava bola taká, že keď založím tento inštitút, ktorý som založil aj z toho dôvodu, že aby som podotkol, že túto pomoc ľuďom ponúkam bezplatne. Verím, že v budúcnosti nebudem sám, že nás bude viac takých a to občianske združenie je preto, aby som mohol získavať finančné prostriedky na to, aby tá služba alebo tá pomoc pre ľudí naozaj bola bezplatná. No a vrátim sa k tomu, že keď som to pred rokom zakladal, tak som si myslel, že budem mať veľmi, veľmi veľa práce a trochu som si aj lámal hlavu nad tým, že ako to potom spravím a sklbím s vecami, ktoré sú teda hlavnou náplňou mojej práce a ktoré ma živia a ako to potom zladím s onkologickou pomocou. A ja som zaskočený tak trochu, že nie je to až také, že by som musel tento problém momentálne riešiť, ale na jednej strane som aj rád, lebo asi to má mať nejaký plynulý taký prechod a zároveň ma to núti zamýšľať sa nad tým, že prečo je to asi tak. To je to, čo si naznačila, že keď človek má rakovinu, tak vie, že sa musí liečiť. Hej? Či už sa lieči klasickou medicínou, čo ja teda určite odporúčam a dôverujem odborníkom, alebo zvolí alternatívne spôsoby, to je jedno, ale proste sa lieči. Ale psychologická pomoc ako súčasť liečby nie je u nás komunikovaná, nie je u nás bežná. Ľudia ani nevedia, že by takúto službu mohli využiť. Keď aj vedia, tak nie celkom si myslím, že vedia, že ako by im to mohlo pomôcť. To je akože ďalšia vec. Takže trošku mi to pripomína tú situáciu, keď som prichádzal k športovcom, že som najprv nejaký čas musel vysvetľovať ľuďom, ako im psychická a mentálna príprava v športe môže pomôcť, tak vnímam aj teraz túto situáciu v oblasti psychickej pomoci onkopacientom ako nejaký transformačný čas, kedy postupne naša spoločnosť a ľudia budú nastavení na to, že nie je len liečba, ale aj tá psychologická podpora môže byť a mala by byť súčasťou toho a môže človeku zlepšiť kvalitu toho žitia v boji s tou rakovinou, môže to pomáhať jemu, jeho blízkym, dokonca lekárom. To je ďalšia oblasť, že možno v budúcnosti robiť aj s lekármi takéto veci, pretože oni komunikujú s pacientom priamo v tej prvej línii. A takže vnímam to ako beh na dlhú tráť ešte. A je to tým, že sa ľudia boja rozprávať o týchto veciach? Že majú strach zo smrti, že majú strach? Naozaj je ten strach so všetkým prepojený? Alebo o čom to je? Nie, nemyslím si.
Teda, no, samozrejme, že ľudia, všetci máme strach zo smrti, áno. Ale skôr je to o tom, že ešte, ako keby to nebolo súčasť toho, že ľudia zatiaľ sú zvyknutí buď sa o tom nerozprávajú vôbec, hej, že to pacient vníma ako jeho osobnú záležitosť a intimnú a nezdieľa svoj vnútorný svet, svoje strachy, niekedy zlosť, obavu, neistotu, pocit nespravodlivosti, nezdieľa ani so svojimi najbližšími. Hej, že to je jeden moment. A druhý, že ak zdieľa, tak to zdieľa s niekým z okruhu svojich najbližších. Čo je ten lepší prípad, pretože vždy je dobré, keď máte niekoho po ruke, komu dôverujete a môžete sa s ním o tom porozprávať. Lenže ďalšia vec je aj tá, že veľakrát aj tí blízky, či je to manžel, manželka, partner, partnerka alebo rodič, tak oni veľmi radi pomôžu a veľmi radi sa porozprávajú, ale sú len ľudia, nie sú odborníci a majú strach od toho človeka a niekedy, ako mi raz jedna klientka povedala, že viete, mne moja teta, staršia pani, proste už toľko o tom rozpráva, ale k vám nepríde ani za svet. A ja už som z toho na prášky, keď proste, ja ju mám rada aj všetko, ale ja už nevládzem. A to je tá úloha toho odborníka v tom procese. Napríklad. Ale pýtala som sa to aj dievčat, ale ako byť pozitívny v tom všetkom, v tej skrumáži tých negatívnych pocitov, toho zlomového, všetkého, čo sa s tebou deje. Ako byť v tom pozitívny stále? Mne je fajn, idem sa prejsť, zmeditujem si, om a idem, ale čo oni? Zrazu ma v niečo bolí, urobím si om a už ma bolí zase niečo iné, tak ako mám byť pozitívna? Aj o tej pozitivite koluje veľmi veľa mýtov. Hej, že ja by som rád tak nejak akože verejne povedal, že nedá sa byť pozitívny stále. Aj tí, čo nemáme rakovinu, nie sme stále pozitívni a nie je to človek, ktorý rakovinu má. Takže skôr by som povedal tak, že je dobré bojovať a snažiť sa mať ten pozitívny postoj čo najviac. Pýtaš sa ako. Ja rozmýšľam, že ako by som teda taký nejaký jednoznačný recept na to povedal. Nie, je mi to jasné. Ale ja by som povedal tak, že človek sa musí vzoprieť svojmu osudu a ťažko sa vzopriete, keď ste negatívni. Hej? Že negativita vás ťahá dolu a nejaká tá osobná vzbura, či už to zoberiem v tom najširšom zmysle slova, alebo aj v tom najobyčajnejšom, že ako dievčatá spomínali, že mám 4-mesačné dieťa a musím sa oň postarať, aj to je určitý typ vzbury voči tomu, čo sa deje a to vám nedovolí byť negatívny. Hej? Že nie je to síce možno tá, nazval by som to tá marketingová pozitivita, hej? Že keep smile za každú cenu, ale vnímam v tom obrovskú pozitivitu a veľké odhodlanie. Čiže vlastne rozprávať sa, hej? Dávať to zo seba von akýmkoľvek spôsobom, dá sa povedať, lebo človek naozaj prechádza v takom stave všetkým možným. A ešte o to viacej, keď je tu niekto blízky, kto vidí, že je tam to trápenie, potom má ešte to svoje, tak ja by som povedala, že taký človek toho má ako keby na druhu. Áno, presne tak. Jediný, ak sa bavíme o tej psychologickej rovine, tak naozaj jediný recept je dokázať sa o tom rozprávať a dať tie veci von akýmkoľvek spôsobom. A to je vlastne to, že keď je môj najbližší pri sebe, môj blízky pri mne, tak on nevždy dokáže chápať to, že akýmkoľvek spôsobom, hej, pretože tiež má svoje city, má ku mne nejaký vzťah. Takže preto je dobré aj z tohto dôvodu vyhľadať odborníka. Dobre, tak budeme hľadať. Ako ty naberáš tú pozitivitu? Niečo som čítala v tej knižke, inak jeho knižka, máme tu tiež medzi týmito knižočkami do tomboli aj knižku Petra Bielika A vy sa ako máte. Bola tou inšpiráciou pre túto tombolu, ktorú sme si vymysleli pre tento ročník. Ja som sa niečo už dočítala, ale tak čím sa nabíjaš ty? Čo je tvoja pozitivita? Kde ju naberáš? Ja sa nabíjam v prírode veľmi, akože často a rád chodím do prírody pri každej možnej príležitosti
a nabíjam sa pri dobrej káve, že nejaké dve kaviarne tu vo Zvolene ma dôverne poznajú. A mám rád knižky dobré, dobrý film mám rád, nie veľa dobrých filmov, ale keď je dobrý, tak to milujem. A snažím sa hýbať, športovať a držať sa v nejakej fyzickej forme aj kondícii, pretože tak už ako antickí Gréci hovorili, že v zdravom tele zdravý duch, tak sa snažím ísť aj v tomto smere a moja hlava aj moje telo fakt si to vyžadujú. Takže toto sú asi také moje oblasti, ako sa ja dobíjam. Ďakujeme. Ďakujem aj ja. Keď si hovoril o tých dobrých knižkách, tak ešte poprosíme teba, aby si vylosoval posledných majiteľov. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ešte. Páni moji, jak dobre rátam. Tak poďme na to. Nie. To zostane to v tvojich rukách. Zelená 48, najväčšie objavy ľudstva. Tantalópolis, zelená 56. Malý princ. Jednotka, biela. Juraj Sarváš, 73, biela. Teraz tu máme tvoju, vyber niekoho, komu to naozaj pomôže. Krásne číslo, 33. Zelená 33. A ešte tu máme také audioknižočku od Ďurka Smutného. Prečo spíme? Ktorú načítal on. Zelená 27. A posledná, veľmi zaujímavá, vyzerá ako peňaženka alebo peračník, ale je to výtvor kolegu Vladka Rohoňa. Je to taká pomôcka pre hubára. Zelená 10. Takže ďakujem veľmi pekne, ešte sa posaď a ja poprosím skupinu Ikonito. Posledné tombolové lístky boli vytiahnuté, posledná knižočka vyžrebovaná a posledný blok skupiny Ikonito. Ďakujem vám veľmi pekne všetkým. Teraz prichádza moment, kedy by som naozaj veľmi, veľmi chcela poďakovať všetkým našim sponzorom, všetkým našim podporovateľom, ktorých ste tu mohli vidieť v priebehu večera stále, alebo tiež ich aj na stránke nájdete. Veľmi pekne ďakujeme, pretože dnešný večer, dnešná pomoc by nebola možná naozaj bez vás. Ďakujeme ešte raz. Samozrejme ďakujem mojej kolegyni Katke Rozkošovej, ktorá je tou autorkou tohto všetkého najväčšou. Nášmu divadlu, ktoré nás stále zastrešuje. A ako povedal môj kolega, 2-krát sa môže pritrafiť ako náhoda, 3-krát je to vraj už tradícia, tak snáď sme vytvorili nejakú tradíciu, ktorá bude prinášať stále niečo dobré, nové. Tak vám veľmi pekne všetkým ďakujem za to, že ste prišli, za to, že ste prispeli, za to, že ste strávili s nami tento večer. A prajem vám veľa zdravíčka, veľa radosti, veľa lásky, do Vianoc, ktoré prichádzajú a do dní, ktoré nám ešte na tomto svete patria. Pekný večer. Ďakujeme. Takže, zahráme si teda ďalšiu pieseň z nášho projektu Korene, o ktorom sme už hovorili v rámci toho prvého bloku. No a my sme sa už dnes naučili tlieskať, tak si teraz dáme pieseň, ktorá má veľmi jednoduchý refrén, volá sa Na Telgarte hrajú. V tomto refréne sa spieva iba na. To znamená, že radi by sme vás to na úvod naučili, aj s tým tlieskaním. A potom vždy, keď bude refrénik, tak ja vás vyzvem a si spolu trošku ešte zaspievame na záver. Môže byť? Poďme teda na to. Na Telgarte hrajú. Tlieskame. Hop. To je ono. Pravo, vľavo, všade. A pridáme si spev. A na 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 na
na na na na na. Všetci s nami ešte raz. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Na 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 na. Výborne, ide vám to? Teraz nemusíte až počas refrénu. Na Telgarte hrajú, až čierna zem dúdni. Spadla mi frajerka do hlbokej studni. A raz, dva, všetci spolu. Na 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 na. A na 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 na. To je ono. Ide vám to? Páni muzikanti, už toľko nehrajte, ale mi frajerku zo studní ťahajte. Ale mi frajerku zo studní ťahajte. Keď ju vyťahnete, potom hrať budete. Ďakujeme krásne. A teda, ako sa hovorí, na záver by malo ísť možno, že to najgrandioznejšie, takže mám otázku, ktorá naša pieseň dnes ešte neodznela? Dobre, tak poďme na to. Nie, že by sme to chceli mať čím skôr za sebou, ale chceme vám to zahrať. Tam, kde sú moje korene, rajom tú zem nazveme, tam, kde štíty mútnia, kde stojí Tatier hora ozrutná, kde bielý a čierny vár splýva, keď sa do Dunaja díva, tam rozpoznám svoju hrodu, tam osud je i plač môjho ľudu. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne dríme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne dríme, je korením tejto zeme. Tam rodnú reč krásou nazveme, v nej človeče máš svoje ľúbenie, kde striehnú orly tatranské a dvom záleží na láske, kde pastieri pod nebom líhajú, kde fujari po horách hrávajú. Tam sú moje korene, kde zdieľam radosť i bolenie. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Nikdy nezabudneme, nikdy nezabudneme,
sa dívam na miesta, kde som raz bol. Už snívam, či spívam. Odetý farbami hôr, mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Nikdy nezabudneme, nikdy nezabudneme. Zabudneme. Tam sú moje korene, kde našiel som cit, lásku i zmierenie. Kde národ môj pradávny, no večne mladý, učil ma pokore i prekonať pády. Tam sú moje korene. Kde matkina neha a otcova múdrosť všetko zlé zaženie. Tam vo zvenách lúk i pastvín, tam spočiniem. Tam moja duša zaspí. Dámy a páni, dovolte mi, aby som sa v mene kapely Ikonito všetkým poďakoval za to, že ste tu dnes prišli, že ste venovali svoj čas aj svoje finančné prostriedky na účel dobrej veci. Ďakujeme za pozvanie Rozkošovcom, divadlu Jozefa Gregora Tajovského a chcem vás teraz poprosiť v rámci tejto skladby, tejto piesne a tejto krásnej predvianočnej atmosféry, aby ste teraz každý sám v sebe v kútiku duše si spomenul na toho, kto tu už možno dnes s vami nie je, možno niekoho, kto je práve veľmi ďaleko a aj ten človek alebo tá osoba sú vaše korene. Poďme na to spoločne a spievajte s nami tento jednoduchý popevok. Chceme vás počuť. Na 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 na. Na, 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 na. Poďme na to! Môžete pokračovať v tejto atmosfére. Mama, otec, za všetko vám ďakujeme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Sľubujem, nikdy nezabudneme, že v žilách mám vaše korene a krv, čo vo mne drieme, je korením tejto zeme. Drahý zvolen,
Za všetko ti ďakujeme. Nikdy na teba nezabudneme. Skupina Ikonito, ďakujeme aj my, že ste prijali pozvanie a spríjemnili tento večer aj za túto vašu nádhernú, grandióznu pesničku. Ako sa hovorí, ďakujte nám veľmi pekne, boli sme fantastickí, ale aj vy. Všetko dobré, ahoj. Ja už